Niekde v Taliansku. Turbometal motorblok a elektromobil uvádzajú... Wow, to je dobrý oheň. Hej, tu je ešte pár vetvičiek. Super. Práve sme sa chystali stráviť noc pod holým nebom. Poďme sa teraz ale pozrieť, ako sme sa sem dostali. Budapešť, Maďarsko. V Turbometali sú 4 chalani, konkrétne my. Máme Nissan Leaf a našim cieľom je finále UEFA Champions League. Dokonca sme dostali aj lístky. Sú len 2. Fajn. Ten je môj. A tak sa začalo naše 1000 kilometrov dlhé dobrodružstvo. Milano! Milano! E Nissan Leaf! Yo! Get it, but it again! Get it, but it again! Môžeme to do Milána zvládnuť s týmto? To je úžasné, nie? Sleduješ tieto zápasy doma a teraz budeš priamo na mieste. Osobne. Hej. Ale máme iba 2 lístky. Fajn, tak rozhodneme týmto, kto by mal ísť. Tak kým sa nabije, budeme mať veľa času zistiť, kto si tie lístky zaslúži. 30 minút až 80% Chademo. Toto je rýchlo nabíjacia stanica, ktorá môže vaše vozidlo nabiť skutočne vysokým napájacím napätím. Počúvajte dobre, 125 ampérov. V tejto chvíli je rýchlo nabíjacích staníc Chademo po celom svete viac než 10 000, z čoho ich viac než 3 000 pripadá na Európu. Tá naša je jedna z mariborských. Poďme si zahrať o lístky. Ideme na to. Let's go for it! Pomysleli ste niekedy na to, čo sa stane, keď požiadate obsluhu čerpacej stanice o natankovanie vášho elektromobilu? Boli sme zvedaví, tak sme to urobili. Zdravím. Môžete mi prosím dotankovať? Jasné. Plnú nádrž prosím, okej? Plnú nádrž čoho? Benzínu? Áno, benzínu. Skočil nám na to. Dobíjacia stanica elektromobilov. Choďte smerom na Ljubljanu. Smer Ljubljana. Nebola to žiadna oficiálna cesta ani oficiálny vjazd, ale dorazili sme. Ahoj. Vďaka. Mrknite na to, kúpil som to za 10 eur. Bude toho dosť na 4 alebo 5 dobytí. Druhé kolo. Traf sa a si tam. Hotel je odtiaľto 41 kilometrov, ale toto ukazuje, že máme nabité už len na 37. Dúfam, že to dáme. Ako to vyzerá? Zvládneme to? Tlačiť auto sa mi nechce. Hlási to, že sme na nule.
Po dojazd 15 km už to neukazuje nič. 0, už ideme len na voľnobeh. Dobre, zachovajte pokoj. Nie je to už ten hotel? Dúfajme. Počkaj. Hej, je to on. Je to on. Skvelé, zvládli sme to. Toto je naše miesto. Sme tu. S použitím štandardnej zásuvky sme hneď začali s nabíjaním cez noc. Solčava, Slovinsko. Ešte v polospánku sme si dávali raňajky, keď bol zrazu náš lív pripravený na jazdu. Rozlúčili sme sa s našimi hostiteľmi. Vďaka za zástrčku, krásavica. A vyrazili sme do hôr. Psst, počujete to? S takýmto tichým autom sa môžete dostať k zvieratám naozaj blízko. Zastav hentam vedľa tých kráv. Možno až moc Na blízko. nás nezaútočí. Zastav na chvíľu, Zastav, veď zastav. máme čas. Hen tam. Však nemáš odvahu na to, aby si sa tej elektrickej ohrady dotkol. Hej, dostal. Vieš, čo ti ranu nedá? Nabíjačka Nissanu Leaf. Šupa. To si dobre povedal, Gary. Ale nie, Pety, chyť ju! Prečo tam Nevedel vedel som, čo sa stojíš? deje. Nežer to. Naša lopta. Nie. Do keľu, čo teraz? Farmár nám povedal, aby sme tam nechodili, pretože nám nemôže zaručiť, že sa s tou loptou dostaneme bezpečne naspäť. Ani oni tam nechodia. Váš problém, nie môj problém. Váš problém. Keď znervóznejú, môžu na človeka zaútočiť. Ale tak čo? Teraz. Mali by sme tam ísť teraz. OK, ja tam vleziem. Bež! Makaj! Utekaj! Bež po ňu, Daddy. Super, máš ju! Dobre, poď. Pohni, no tak. Tak to nie. Poďme. Máme loptu, Gary. padáme odtiaľto. Poďme. Nasadajte! Čo to je? Prichádza to To odtiaľ. je vodopád. Kto sa tam dostane prvý, bude jednou nohou na zápase. Poďme! Áno! Pôjdem na zápas! Dobrý deň. Zdravíčko. Dobrý. Pomyslel niekto z vás na to, že je možné, že tadiaľto nikdy predtým žiadny elektromobil neprešiel? No To je hej. husté. Je to paráda byť v niečom prvý, aj keď to samozrejme nemusí byť pravda. Ale Leaf je v niečom číslo 1 úplne bez debaty. Je to najpredávanejší elektromobil na svete. Tak, David, musíme trafiť tú ceduľu. Teraz ma sled... Bum! Bum! Hory sme nechali za sebou a taliansku krajinu sme mali na dosah ruky. Buonasera. Buonasera. Ora. Italia. Italia ti ho nel cuore, Italia ti amo con amore. Italia sei lontana, per me è una sensazione strana. Jesolo, Taliansko. Zdalo sa, že toto miesto miluje veľa ľudí, my ale rozhodne nie. A tak sme sa rozhodli presunúť a nájsť miesto, ktoré nám viac sadne. Fajn, toto bude proste pohoda. Možno, že tá závora tam nebola len tak bez dôvodu. Zastav, skúsim to vyhrabať. Pozri, poďte po to koleso strčiť sandále. Dobre, a teraz sa zaverieme všetci spolu. Zatlačte! Dobre, Ide to. Ešte kúsok! Do toho, páni, dobre. Do toho. Ešte trochu.
Dobre, už to ide. Už bolo na čase dať si kúpeľ. 3, 2, 1. Týmto behom sa séria nášho súperenia skončila. Spočítali sme body a výsledkom bola remíza. Zostávalo jediné: rozdeliť sa na 2 týmy a zahrať si vlastné finále. V stávke boli 2 lístky. To je vážne super. Spali sme pod holým nebom a ďalší deň? Odboč týmto výjazdom. Chod týmto výjazdom takto. Musíme ísť týmto výjazdom na práve. Milano, Taliansko! Milano, Taliansko. Nemôžem uveriť, že sme naozaj tu. Tu zastav. Madrid do toho. Áno. Zvládli sme to. 1000 kilometrov s Nissanom Leaf a to všetko za cenu polovice nádrže. Ladies and gentlemen, please welcome the finalists of the UEFA Champions League 2016. Ronaldo, who had a penalty save when Real lost.